Sergej, ale tu vysvetli, ako to má byť. No, tak to si poviem. Ale rozprávaj, daj, že nerozumiem. Keď sme sedeli tu, pamätáte, keď sa ten staršťuk rozprával. Táto strana ich patrí tam. Táto ich patrí strana, táto strana patrí k nám, táto strana. Tam ich patrí strana. A keď sme robili, tam drevo sme robili, tam dole. No, keď sme prišli, tu sme robili drevo, tu sme robili drevo, tu patrí k nám a tu patrí im. Tu sme robili drevo, tam sme si robili drevo. Tam vyhádzovali a toto drevo si patrí vám. Ako má byť, ja neviem, mi povedz. Toto drevo patrí ešte vám, keď sme robili, tu na dole, keď sme robili. Vyhádzovali to drevo, sme robili, a tu vyhádzali. A nejaké je to drevo tam dole, to patrí ešte vám. Táto strana, ako dole drevo, vidíte? Tam pri ceste. Vidíte sa, ako sme robili. Tam, toto, vyplatí všetkým a to ešte patrí ešte vám. A tu sú dreva ešte, Arak. Sergej, ale tu poďme, že nerozumiem. Hej, tu som Berecký. to, čo je tam tá strana, vzadu. To patrí im, keď prišiel tu ten starší človek, to košík, pamätáš? Hovoril o hríboch, že hľadá. No hej, tam, tak povedal. No. Keď si tu robili, pri tej ceste, tu na ste robili, tam ste robili. Strana patrí ešte furt vám, lebo tam je tiež drevo, videl si? Keď sme robili, po cestičke, keď cestička, tam je vaše ešte drevo. A To nie je moje drevo poukladané. tá cesta, vidíš, tam je drevo, tam po ceste. A tu ešte tam ešte robiť, ty sa dole. Všetko je vaše, aj tam to je. Nemáš prehľad, nevidíš na vlastné oči. Ako ste robili, nemáš prehľad. Čiže tam to je impact, to je vaše. Nevidíš? Musíš mať prehľad. Oči otvoriť. Neklamem. Ale ty povedz, Sergej, ty vieš. To som povedal. Čo mám ďalej rozprávať? Toto im tam patrí, to je ich tam ich strana, ich. To je ešte vaša, toto je vaša strana. Už linka ešte. Tak tu teraz tu není tkání,